2025 sa blíži, respektíve už je. Dneska sa porozprávame iba o tom, poviem vám, že čo je môj plán na rok 2025, čo sa týka videotvorby. A prvé mám 6 videí, ktoré už viem, že chcem vydať tento rok. Prvé je maratón, chcem vydať video z maratónu. 20 km, let's go! A to bude zaujímavé, na to sa teším. To bude komplexné video, dúfam. A potom ďalšie video bude video z rastu brady. To bude tiež zaujímavý koncept. Ale to vydám niekedy až koncom roka. Ďalšie video bude otužovanie sa. Na to sa môžete tešiť už teraz v najbližších týždňoch. To bude zaujímavé video. A potom video s Fivkom. Fivko, natočil som short z toho. Niektorí ste ho pravdepodobne videli. A teraz ešte mám veľké video z celej tej udalosti. S kým by som chcel natočiť taký turnaj, by som povedal. Turnaj zaujímavý turnaj. To by som chcel natočiť tento rok už. A tento rok sa chcem naučiť backflip. Takže z toho by som chcel vydávať nejaké videá. Rozmýšľal som nad formátom takým, že buď ako shorty, že by som vydával, že dneska cvičím takto, aby som vedel na konci roku 2025 backflip, alebo takým štýlom, že by som povedzme raz za 3 mesiace natočil jedno shrňujúce video, veľké, kde by som rozprával môj progres za tie 3 mesiace. Napíšte dole do komentárov, ktorý formát videa by sa vám páčil, že by ste videli pravidelnejšie shorty, alebo by ste chceli radšej dlhé video si pozrieť. A teším sa na rok 2025, bude zaujímavý. A môžete mi napísať nejaké vaše nápady, ak chcete niečo zaujímavé mi doporučiť, že by som mohol natočiť, tak to možno natočím, uvidím. A dám vám dole do komentárov, napíšem 5-6 komentárov a s názvami tých videí. Dajte mi prosím like na tie videá, ktoré si myslíte, že sú zaujímavé, respektíve ktoré sa vám budú páčiť, akože názvy, a ktoré by ste chceli vidieť. Podľa toho sa pravdepodobne zariadím, že v akej postupnosti to vydám. A to je asi všetko. Môžete mi písať tie vaše návrhy nejaké, keď máte. To je moja príprava na rok 2025. Plán na rok 2025. A tak, to je asi všetko. Ďakujem za pozornosť. Môžete dať like, odber a vidíme sa na budúce. Bye!